kažu z domu. Spal si tričko svoje staré sny. Cudzí muž časotí hlavou o múr. V tvojej izbe strhnú tapety. Tento skeč sa končí bez potlesku. Vymeniť dnes možno každého. Sú miesta, kde ťa ľudia nechcú. Smejú sa, keď tnú do živého. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Čo znamená? Človek bez adresy, bez mena. Prázdnota ma desí. Jedného dňa, keď odídeš z domu, vietor ti plachty rozfúka. V noci stretneš cudziu ženu, ktorá ti niečo ponúka. Povedz, povedz, čo znamená. Adresy bez mena.